Všetci určite máme radi tradičný vypražaný rezeň so zemiakmi a horkovým šalátom. My si dnes tento recept povýšime na vyšší level a použijeme na to tento krásny bravčový tomahawk, panko strúhanku, pripravujeme si šťuchané zemiaky a šalát z feniklu, rečkovky a uhorky. Na úvod dáme variť zemiaky v šupe. Bravčový tomahawk osolíme, okoreníme, obalíme v múke, v rozšľahaných vajciach a v panko strúhanke. Strúhanku do mesa nevtláčame, aby ostala chrumkavá a vystupovala na povrch. Uverené zemiaky v šupe scedíme a olúpeme, roztlačíme spolu s maslom, kyslou smotanou alebo crème fraîche a podľa potreby pridáme teplé mlieko alebo smotanu. Osolíme a okoreníme. Lahôdkovú cibulku, petržlenú vňať a pažitku nakrájame na drobno a vmiešame k zemiakom. Tomahawk vyprážame v prepustenom masle pri teplote cca 170 stupňov Celzia, tak aby plával celý v rozpustenom masle. Hotový je, keď má strúhanka zlatožltú farbu. Na šalát umytú zeleninu, čiže fenikel, úhorku a rečkovky, nakrájame na mandolína jemné plátky a vložíme do misy. Osolíme, pridáme najemno nakrájaný kôpor a časť citrónovej šťavy. Na dressing vymiešame citrónovú šťavu, olivový olej, soľ a cukor. Aj z jednoduchého jedla sa dá s kúskom fantázie vykúzliť krásny tanier. Dobrú chuť.